Byť dobrovoľný hasič je poslanie, ktoré nie každý zvládne. Sme radi, že DHZ Cúľov už 95 rokov funguje v hesle Bohu na slávu, blížnemu na pomoc. Z presvedčenia, že pomáhať je ľudské a správne, pomáhame nie za odmenu, ale v tomto našom hesle. Okrem pomoci občanom pri živelných pohromách, hasiči Súľov pomáhajú pri zachraňovaní tradícií v našej obci už 95 rokov.